trochu dobrú zem, aby sa vám hodne žitka urodilo i švábočky nakotilo. Stásku nech sa dobre darí, aby ste nemali prázdne pudelári. Dobrý deň vám vyšliem, pán gazda. Ďakujeme pekne a dúfam, že nám takto prídete zavyšovať aj na budúci rok. No, budeme sa tešiť. Lenka. Dobrý deň vám vyšuje. Sem poď, tam bude horúca voda. Sem poď. Už som ti videl syna akorát prišiel. Hej. A hádam, Aby sa vám dobre robilo. hádam jeden pohárik vás neskolí takých veľkých chlapov. Aby vám prása z kolíta neutekla. Nech vám Pán Boh zachová obyčaj. No, Gaška, dobre, rozšikovali sme ti túto chasu, tak nám hádam ukáž, ako to ideš zabiť. Neviem, či neutečie. Lenka.